Napriek nepriaznivému a chladnému počasiu si našli stovky návštevníkov cestu na spoločné pálenie Ďura. Doktoročné pálenie Ďura v Prejte sme spojili tento rok aj so 645. výročím prvej písomnej zmienky mestskej časti Dubnice Prejta. Som veľmi rada, že sme sa opätovne po roku stretli na tejto lúke pod vodárňou, avšak aj keď nám nepraje dnes počasie, verím, že sa ľudia prišli zabaviť a prišli si po tú lepšiu náladu. Podujatie sme otvorili detským vystúpením strýka Baltazára, pokračovali sme hudobným vystúpením skupiny Bašavel Band. Momentálne teraz za mnou hrá kapela Chardash Gang. No a o chvíľočku už nás čaká to, prečo tu ľudia prišli a to zapálenie vatry. Vatru stavali chlapi z Prejty, stavali to viac ako týždeň a myslím, že im patrí naozaj veľké ďakujem za to, že postavili, myslím, že veľmi výnimočnú vatru, pretože je zase o niekoľko metrov vyššia ako tá minuloročná. Počasie nám prialo až na posledné dni. Včera sme to dorábali, posledný deň nám aj pršalo trošku, ale od začiatku letné počasie sme mali, takže pohodička. Škoda, že sa to teraz pokazilo na víkend a tak dúfam, že sa ľudia zabavia. Koľko ste ustavali? 6-7 ľudí? Koľko nás bolo? 10? Dokopy. Aká je vysoká? Vysoká je 7,5 metra, základňa je 4x4. Koľko tam môže byť kubíkov dreva? 50 kubíkov cca. Je tá istá partia, aj pribudujú nejakí noví ľudia, ale jadro je pevné. Výnimočné pálenie vatry, napriek tomu nám trošku nepraje počasie a vyzerá to na takú chladnejšiu noc, aj cez deň dosť pršalo, ale myslím si, že tá atmosféra bude vynikajúca, lebo videl som, že sem ide naozaj veľký počet ľudí. Máme tu fantastický kultúrny program vďaka našemu oddeleniu kultúry a Zuzke Mukerovej s kolegyňami, takisto technické služby a spolu aj s Prejťanmi, konkrétne s pánom Zigom a aj s priateľmi postavili, myslím si, že veľmi peknú symbolickú vatru, takže myslím si, že tá atmosféra bude vynikajúca, tak ako býva po každý rok tu v mestskej časti Prejta, pálenie Ďura, také symbolické, dá sa povedať, odoslanie zimy na spánok a ten príchod jary, pevne verím, že sa nám podarí privolať a spolu s ňou aj to pekné počasie. Klincom dnešného podujatia je, myslím, že naozaj veľmi pamätná skupina Maduár, ktorá vystúpi už o 21. hodine, no a podujatie zatvorí ako klasicky, je Prejta vždy zvyknutá DJom. Náš čas je iba letmý úsmev na perách. Náš čas je celkom tiché s Bohom vo dverách. Náš čas nie je nič viac než slovko, ďakujem. Náš čas nestojí za nič, bez milujem. To, čo už bolo, to sa už nevráti. A to, čo bude, to nekťa netrápi. To, čo už bolo, to sa už nevráti. A to, čo bude, to nekťa netrápi. Ži pre túto chvíľu len, veď nevieš, či príde nový deň. No kým sa krúti zem, môžeš tu stáť a môžeš mať rád. Aj keď si kúpiš celý svet, pre seba nenájdeš lepší liek. Viac lásky, šťastia nikde niet. Tie v sebe máš, tak skús ich nájsť. Do it, what you wanna do it, just do it, music on a movie, people dance around, give up the sound, yeah, yeah. Do it, what you wanna do it, just do it, music.
music on the movie. People dance around, give up the sound. Yeah, yeah.